Za nami je prevažne slnečná nedeľa, no ráno bola srieňou ozdobená celá krajina. Mínusové hodnoty dosiahli aj najteplejšie lokality. V Dudinciach bolo o 7 ráno -5, v Bratislave takmer -4 stupne. Cez deň sa tu síce vzduch zohrial, no len na zhruba 10 stupňov. A v najbližších dňoch sa ochladí ešte viac. Vitajte. Už niekoľko dní nám posiela krásne počasie tlaková výš so stredom nad Bieloruskom a Pobaltím. Zajtra sa situácia výraznejšie nezmení. Naša oblasť sa bude nachádzať v nevýraznom poli vyššieho tlaku vzduchu. Denné maximá sa udržia v intervale 7 až 12 stupňov, pri dlhšie trvajúcej hmle alebo nízkej oblačnosti bude chladnejšie 2 až 7 stupňov. Zrážky neočakávame, ak máte ešte nejaké resty na záhrade, neváhajte využiť toto mimoriadne priaznivé obdobie. Ani vietor nebude robiť problémy, zafúka len slabo alebo bude bez vetrie. Noc, ktorá je pred nami, bude opäť jasná alebo len s malou oblačnosťou. Postupne sa vytvorí nízka oblačnosť a hmla, ktorá môže na cestách namrzať. Teplota do rána poklesne na -2 až -6 stupňov. Zajtrajší Martin nám bielu perinu veru neprinesie, a to ani do vysokých polôch. Čo nám ale prinesie, je priehršť slnečných lúčov a teploty do 11 stupňov. Na západe krajiny čakáme prevažne slnečné počasie, avšak nie všade. Hmla či nízka oblačnosť sa kde tu udrží väčšinu dňa, najmä na Záhorí a v Podunajskej nížine. Od toho bude závisieť aj teplota, ktorá vystúpi zväčša na 7 až 12 stupňov, pri dlhšie trvajúcej hmle alebo nízkej oblačnosti len 2 až 7. Na strednom Slovensku sa teplota vzduchu bude takisto odvíjať od toho, či sa hmly rozpustia alebo nie. Ak povolia, poteší vás jasná až polojasná obloha. Pri teplote 8 až 11 stupňov, ak bude hmlisto, oteplí sa maximálne do 8 stupňov. Rovnaká situácia bude aj na východe. Lokálne hmly sa niekde rozplynú, až bude slnečno, no je možné, že niekde sa im to nepodarí vôbec. Teplota dosiahne väčšinou 6 až 11 stupňov. Na horách budete mať slnečné počasie isté. Akurát na podhorí sa ráno a dopoludnia ojedinele vyskytne hmla alebo nízka oblačnosť. Vo výške 1500 metrov bude 5 stupňov. Tlak vzduchu sa nezmení, zostane ustálený. Od utorka sa trochu ochladí a nebude už toľko slnka ako v posledných dňoch. Očakávame prevažne oblačno až zamračené, len ojedinele bude oblačnosť zmenšená. Treba počítať s hmlami a zriedkavo sa pridajú už aj slabé zrážky alebo mrholenie. V útorok sa teplota vyšplhá na 4 až 9 stupňov, v stredu a vo štvrtok sa ochladí na 1 až 7 stupňov a v piatok ukážu teplomery od 2 do 9 stupňov. Nedeľa vás vyťahla na prechádzky a nezabudli ste nám z nich poslať ani fotky. V slovenskom raji bolo v tieni mrazivo, aj o 1 popoludní fotila Jožka. Prvýkrát bolo mrazivo aj na Záhorí, kde sa teplota ani cez deň vysoko nedostala. A pod Tatrami ste ešte stihli využiť dokonalé počasie aj na pohľady z vtáčej perspektívy. Pri počasí sa stretneme aj zajtra. Pekný večer a dovidenia.